Jedna rýchla informácia predtým, než začne tento vlog. Moja stránka s tričkami a mojim merčom zmenila link. Ten link dám dole do popisku videa, takže ak by ste si chceli objednať nejaké moje trička, alebo mikiny, batohy, peračníky, pera, odznaky, náramky, link máte v popisku videa, čeknite to a dajte vedieť aj kamošom. Zdravíčko ľudia, vítam vás na channeli Selassie Extra. Dneska sa nachádzame na Sibíri, sibírska tundra. Som tu spolu s mojím kameramanom Ištvanom. Čau Ištvan. Ideme vyskúšať lietať s čínskym dronom. Máme tu takýto ultra nechutný a veľký škaredý... Fuj, to ani nemá zmysel o tom vôbec rozprávať, lebo je to úplne hnusné. Dámy a páni, hej, poď sem Ištvan. Však ale ja som ti zaplatil, aby si mňa točil, a nie prírodu. Ištvan! Nikdy v živote som nelietal s dronom, iba s takým maličkým. Má to aj kameru, toto je kamera. Pravdepodobne to natáča iba v HD a je tu neskutočná hmla, úplne najhoršie počasie na lietanie s dronom a ešte k tomu aj dosť fúka. Are you ready? Ono to nelieta. Prečo to nelieta? Nechce naštartovať. Ono je to vypnuté a ono to lieta! Tak, to bola review na čínsky dron za $100. Nelieta. Selassie, krivujem, môj boss. Tomuto sa hovorí neprofesionalita. Keď zabudnete nabiť drona, s ktorým chcete ísť lietať. Išiel som odviezť Mareka do Šamorína, pretože som išiel navštíviť svojho strýka. Veľakrát sa mi potvrdilo to, možno vám to príde hlúpe, hej, neviem, jak sa k tomu postavíte vy, ale veľakrát sa mi potvrdilo to, že to, čo som si uložil do hlavy a myslel som na to pravidelne, tak sa mi to splnilo. Musím zaklopať. Som poverčivý. Prešiel asi nejaký rok, nemal som vodičák a tak ďalej. Toto leto som si spravil vodičák a začal som nejako riešiť auto, hej. Povedal som si, že buď si kúpim auto, ale na čo si budem kúpovať auto, keď mám možnosť si nejaké auto zohnať zadarmo, respektíve za to, že ho budem propagovať, alebo tú značku budem propagovať. To není zadarmo, pretože dojde za mnou nejaká značka, chce mi dať niečo zadarmo za to, že to spropagujem. Čiže im ponúknem svoj reklamný priestor, nazvime to tak. No a vďaka Vladovi, ahoj Vlado, ešte ho dneska uvidíte, pretože s ním mám stretnutie, sa nám podarilo spojiť s Mini Cooprom a dostal som toto auto na 2 mesiace. Dostal som tohto Mini Coopra Cabrio na 2 mesiace s tým, že ho zajazdím a po 2 mesiacoch, ak sa Mini Coopru bude spolupráca so mnou páčiť, tak mi dajú auto na dlhšie. Samozrejme bude to nejaký iný model asi. Takže teraz je na mne, aby som ukázal Mini Coopru, že som verný tejto značke, že sa mi páči táto značka, pretože nespájam sa so značkami, ktoré sa mi nepáčia. To je snáď logické, hej. Veľa z vás si o mne myslí, že som zapredaný a zoberiem každú spoluprácu, ale to vôbec nie je pravda, pretože ja berem len spolupráce, ktoré pre mňa majú zmysel, ktoré sa páčia mne a ktoré by sa mohli potenciálne páčiť mojim fanúšikom. Takže toľko k autu, máme ho na 2 mesiace. Potom sa dúfam, že toto autíčko zamení za nejaké iné autíčko. Teraz vám ukážem jednu veľmi peknú alej stromov a ideme naspäť do Bratislavy. Odovzdať tatkovi kľúče od bytu a potom ideme zase do mesta. Dobre, takže ideme zase do mesta na stretnutie s Vladom. Dnešný deň je fakt plný, mám toho strašne veľa. Ešte mi došiel jeden balík, ktorý som neotvoril doma, takže ho otvorím až keď sa vrátim z mesta. A ešte musím postrihať Gang Beast, ktorý vyjde dneska. Neviem, ako to všetko stihnem, ale snáď sa mi to podarí.
Takže nachádzame sa v Evženovej izbe. Má super skriňu. Idem otvoriť tento balíček, ktorý mi došiel. Microsoft Slovakia môže byť. Battlefield 1. Microsoft, I fucking love you. Určite budeme streamovať a určite budeme aj pár videí robiť spolu na tento Battlefield. Pravdepodobne som dostal jednu kópiu pre seba a jednu kópiu pre Evžena, takže čakajte nejaké fun videjka z tejto hry. Mimochodom, toto je môj provizorný setup. Myslím tým len ten MacBook, musím tam ešte postrihať Gang Beasts. Ale vyjde to až v sobotu. Nie teraz v piatok, ale v sobotu. Možno dneska je nedeľa, keď som vydal toto video, takže neviem. Tak sme sa dohodli s Gogom. A to bude asi všetko.